Ahojte, moje meno je Vlado, vítam vás na kanáli. Aby si vedel, doteraz ste boli zvyknutí prevažne na content alebo na obsah zo slovenského prostredia, ale keďže, či už sa nám to páči alebo nie, sa nám ten slovenský obsah pomaly ale isto míňa. Ešte tam nejaké veci sú, určite mám v pláne rozobrať sikorovcov a samozrejme čerešnička na torte, ako sa hovorí, alebo čerešnička nakoniec je samotný Černákovci, teda gang alebo skupina z Banskej Bystrice. Na toto všetko sa môžete určite tešiť v najbližších mesiacoch. Tí, ktorí máte Hero Hero, si na to prídete o mnoho skôr. Už teraz sú tam nejaké videá v predstihu, ktoré na YouTube v takej plnej verzii ako na Hero prezentovať nebudem ani nemôžem. A preto, ak vás zaujíma nejaký obsah možno dopredu, alebo chcete vidieť videá, ktoré ešte vydané neboli, tak odporúčam pozrieť sa na Hero Hero, link je dole v popise. A ďakujem ešte raz veľmi pekne všetkým, ktorí ma tam podporujú. Môžem takto necenzurovane a slobodne tvoriť akúkoľvek tvorbu. To sa týka aj dnešného videa, keďže mnohí z vás ste chceli a na mňa aj naliehali, alebo mali ste určité dotazy, my sme sa o tom dlhodobo aj bavili, ja som to slúbil už v niektorých videách, že spravíme aj obsah zo zahraničia. Keďže sme sa v poslednom videu bavili o mafiánskom filme na taký slovenský spôsob, tak môj jeden z najobľúbenejších takých gangsterských filmov je a vždy bol Americký gangster. Je to film z roku 2007 a je to filmové spracovanie života amerického gangstra, ktorý pôsobil v New Yorku, konkrétne v štvrti Harlem, a to je Frank Lucas. Mnohí z vás ho poznáte, viacerí ste mi písali, či chcem takéto príbehy zdokumentovať vo svojich videách a konečne nadišla tá správna chvíľa, kedy to už začne tak miešať. Tiež pripravujem video, ktoré už takmer hotové, o Františkovi Mrázkovi, a opäť tí, čo máte Hero Hero, už máte možnosť ho vidieť. Je tam viac ako 2 hodiny má toto video a je naozaj obsiahle. Myslím si, že nikto tak doteraz nespracoval túto tému, ako sa podarila mne. Bude v takej soft verzii na YouTube o niekoľko týždňov. Frank Lucas je veľmi kontroverzná postava práve preto, lebo to bol černoch v 60. a 70. rokoch, začínal už v 50. rokoch na takej drahe zločinu, a v tomto období to mal mladý čierny chlapec v Amerike veľmi ťažké. Aj preto je ten jeho príbeh tak fascinujúci, že dosiahol tak veľa. To vlastne, čo dosiahol, keď si tak stručne povieme, predtým ako si to opíšeme dopodrobna, tak je, že sa mu podarilo preniknúť do podsvetia a vlastne ho celé ovládnuť v New Yorku, v Harleme. A vieme, že o New York sa staralo 5 mafiánskych rodín. To je to Five Families, veľmi známe. Kto sa zaujíma o túto tému, tak možno vie, o čom ho rozprávam. A Lucasovi sa podarilo ako jedinému, a dokonca černochovi, obísť celú mafiu, obísť všetkých najväčších distribútorov a dealerov drog v tejto štvrti a celkovo v New Yorku. Mal skúpených všetkých policajných funkcionárov. Toto bolo obdobie 70. roky v New Yorku a celkovo v Amerike, kde bola obrovská korupcia a drogový ilegálny biznis alebo obchod bol obrovsky silný. Bolo to zažraté úplne všade. Išli tam všetci. Policajti, mafiáni, gangstri, drobní dealeri, aj vrchné hlavy mafie. Naozaj fungoval, bol tom zapleteného pol sveta, kde sa distribuoval ten her. Všetko si to opíšeme. Lucas pochádzal zo Severnej Karolíny a bol úplne chudobný chlapec 2 poľnohospodárov, rodičov. Celkovo ich bolo 11 detí. To bola neuveriteľná chudoba, čo si nevieme predstaviť. A vo chvíli, keď ho zavreli, tak mu zobrali majetok za viac ako 250 miliónov dolárov. Zarábal viac ako 1 000 000 dolárov týždenne, v tej dobe, v 70. rokoch. Príbeh Franka Lucasa mal mapovať úspešný film Americký gangster z roku 2007, kde Lucasa stvárnil hviezdny Denzel Washington. Tento film bol opakovane kritizovaný za obrovský nesúlad scén vo filme so skutočnosťou. Marketing filmu bol postavený na tom, že je to biografia jedného z najväčších gangstrov v Spojených štátoch. Dokonca Frank Lucas osobne pomáhal scenaristom na tomto filme. No nakoniec si filmári prispôsobili príbeh podľa seba. Dôvodom malo byť to, že film potrebujú viac dramatický.
aby sa udržal záujem a pozornosť diváka. Kritizovala to odborná verejnosť aj sám Lukas. Na základe toho boli filmu odobraté nominácie na filmové ceny, v ktorých bol nominovaný. Film napriek tomu zožal obrovský úspech. Uvedieme si zásadný nesúlad skutočnosti oproti tomu, čo je prezentované vo filme. Tiež si povieme názor samotného Lukasa a čo presne filmárom vytýkal on. Rodičia Franka Lukasa boli podieloví poľnohospodári, čo je termín, ktorý sa vzťahuje na systém poľnohospodárstva, v ktorom si nájomný farmár prenajíma pôdu od vlastníka pôdy a platí nájomné vo forme renty z vyprodukovanej úrody. Tento systém často vedie ku kolobehu chudoby a dlhov pre farmárov, ktorí sú nájomníkmi, pretože za svoju prácu zvyčajne dostávajú veľmi málo zaplatené a značnú časť svojich zárobkov musia použiť na zaplatenie nájomného a iných výdavkov. Ako syn podielníkov Lukas vyrastal v domácnosti, ktorá čelila významným finančným problémom a ekonomickej neistote. Skutočnosť, že bol jedným z 11 súrodencov, naznačuje, že jeho rodičia mali mať problémy so zabezpečením svojej veľkej rodiny. Lukas musel od mladosti pracovať, aby pomohol uživiť seba a svojich súrodencov. Frank sa narodil 9. septembra v roku 1930. Vyrastal v mestečku s asi 2000 obyvateľmi LaGrange. Je to predmestie Goldsboro, Severná Karolína. Tá je 10. najľudnatejším štátom Spojených štátov. Odhaduje sa, že asi 1/5 obyvateľov štátu je afroamerického pôvodu. Rok 1930 je označovaný ako rok depresie. Prebiehala veľká hospodárska kríza, ktorá začala obrovským prepadom akcií na americkej burze v New Yorku 24. októbra 1929 a trvala až do polovice 30. rokov 20. storočia. Všeobecne sa za rok konca krízy považuje rok 1933. Najtvrdší dopad mala v Spojených štátoch amerických, Kanade, Nemecku, Veľkej Británii, Francúzsku a Japonsku. Zasiahnuté boli mestá po celom svete, hlavne tie, ktoré boli zamerané na ťažký priemysel. Výstavba v podstate v Spojených štátoch a ostatných krajinách úplne zastala. Farmári a vidiecké oblasti trpeli kvôli pádu cien úrody o 40 až 60%. Toto obdobie bolo mimoriadne náročné pre bežného bieleho Američana. Lukas to malo to ťažšie, že v tej dobe vyrastal ako dieťa chudobných Afroameričanov. Zo všetkých súrodencov bol najstarší, musel sa pričiniť tiež o živobytie. Keďže pochádzal z malého mestečka, kde prevládala poľnohospodárska činnosť, začal kradnúť sliepky a prasatá, aby pomohol s jedlom na stole. Neskôr chodil do mesta Goldsboro, prepadával opilcov, ktorí išli z nevestinca, alebo postával pred miestnou trafikou, odhodlaný vylúpiť ju. Základnú školu nedokončil. Lukasové počiatočné skúsenosti s trestnou činnosťou začali menšími prestupkami, ako sú krádeže alebo vandalizmus. Sám rozprával, ako sa zobral pred z Karolíny, ocitol sa v Knoxville, štát Tennessee, kde strávil niekoľko nocí vo väzbe spolu s partiou rovesníkov, ktorých spoznal počas svojej cesty za budúcnosťou. V Lexingtone, v štáte Kentucky, niekoľko mesiacov žil so staršou dámou. Bola pašeráčka. Celé roky počúval o magickom mieste v New Yorku na hornom Manhattane, štvrti Harlem. Harlem bol v 19. storočí prevažne okupovaný židovskými a talianskými Američanmi, no afroamerickí obyvatelia začali prichádzať vo veľkom počte počas veľkej migrácie v 20. storočí. V tomto období bol stredný a západný Harlem centrom harlemskej renesancie, hlavného afroamerického kultúrneho hnutia. So stratou pracovných miest počas veľkej hospodárskej krízy v 30. rokoch a po druhej svetovej vojne sa výrazne zvýšila miera kriminality a chudoby. Pre Afroameričana, ako bol Frank Lucas, to bolo ideálne miesto. V roku 1946, keď mal Frank 16 rokov, bol bez zázemia a peňazí. Jeho etablovanie sa na prostredie prebiehalo tak, ako vedel. Ľudia mu povedali, aby bol rozumný. Na chvíľu sa zamestnal ako operátor výťahu, ale ako náhle Frank videl chlapov, ktorí píšu čísla do notesov, odozdávajú si balíčky pri podaní rúk a nosia veľké rolky bankoviek, jeho smer bol jasný. Chvíľu pracoval v reštaurácii Lenox na 116. ulici. Po prvej 600-dolárovej výplate šiel do klenotníctva Bush na 125. ulici s úmyslom kúpiť si prsten. Nakoniec ukradol podnos so šperkami, pri odchode zlomil predávačovi čelusť, mal sa s ním boxerom. Neskôr na 110. ulici v Big Track klube ukradol bank s peniazmi počas kartovej hry.
Hráči ho začali naháňať, no podarilo sa mu utiecť. Zaobstaral si zbraň a začal vykrádať bary a obchody. Takéto prepady boli vtedy všeobecne veľmi časté. Presne v tomto čase ho zobral pod krídla istý Bumpy Johnson, v preklade Hrbolatý John, celým menom Raymond Ellsworth Johnson. Bol bosom v Harleme, rovnako ako Lukas utekol z juhu v strachu z linčovania po tom, čo jeho staršieho brata obvinili zo zabitia bieleho muža. Jeho prezývka Bumpy bola odvodená od hrčky, ktorú mal na zadnej strane hlavy. Bumpy predával drogy pre New Yorkskú mafiu až do roku 1952, kedy bol usvedčený a odsúdený na 15 rokov väzenia za predaj narkotík, ktoré si odsedel v Alcatraze v San Francisku. Bumpy Johnson bol skutočne prvým černochom, ktorý dokázal ovládať vlastnú štvrť. Dovtedy nebolo možné, aby sa na tak významný post dostal človek čiernej pleti. Bumpy ovládal hazardné hry, narkotika a tiež vybral poplatky, tzv. Výpalné pre mafiu. Ovládal prostitúciu a požičiaval peniaze na úroky. No pomáhal v chudobných getách. Presadil, že výpalné nemusia platiť obchody s potravinami a detským sortimentom pre mamičky. V týchto rokoch nebol na scéne niekto významnejší ako Bumpy. Nakupoval vo veľkom od talianskej mafie a potom predával narkomanom na ulici. Bumpy Johnson bol manažér tohto obchodu a talianske rodiny nad ním držali ochranu ruku. V ich záujme bolo, aby vládol nad štvrťou černoch. Svojich ľudí mal na všetko, mal dvorného šoféra. Frank Lucas sa mal často píšiť tým, že práve on bol pravá ruka Bumpyho a začínal u neho ako šofér. To však pravdepodobne nie je pravda. Dosvedčil to neskôrší vyšetrovateľ, ktorý mal prípad Lucasa na starosti a tiež vdova po Bumpy Johnsonovi Mame Hatcher Johnson sa vyjadrila, že príbeh, aký rozpráva o sebe sám Frank Lucas, ako mal robiť šoféra a neskôr pravú ruku Bumpymu, ukradol istému mužovi, ktorý mal skutočne byť dlhé roky po boku Bumpyho. Muž menom Flash Walker. To je už ale iný príbeh. Bumpy bol nakoniec prepustený po 11 rokoch na podmienku v roku 1963. Keď vyšiel na slobodu, tak v tejto dobe nadviazal intenzívny vzťah s Frankom Lucasom. Jeho bývalý šofér Flash Walker, v preklade Bleskový Walker, pravdepodobne preto, že jazdil veľmi rýchle na aute, ho mal zradiť počas jeho pobytu vo väzení. Frank sa tak dostal na jeho miesto. Tu je rozdiel oproti znázornení scénám z filmu, kde vystupuje Frank ako pravá ruka Bumpyho. Reálne to tak nebolo a Frank sa s tým len rád chvastal, ako s mnohým iným. Rozprával, že keď Bumpy zomrel, mal byť Frank osobne pritom. Tak je to znázornené aj vo filmovom spracovaní. Bumpy Johnson mal na krku ďalšie obvinenie z drogového sprisahania, keď 7. júla 1968 vo veku 62 rokov zomrel na infarkt. Krátko pred 2 hodinou ráno bol vo Wells Restaurant v Harleme a čašnička mu práve podávala kávu. Kuracie stehno s krupicou. Keď spadol, chytil sa za hruď. Je pochovaný na cintoríne Woodlawn v Bronxe v New Yorku. Bumpy ho vzal do obchodov, naučil ho obliekať. Časom zistili aj ostatní gangstri, že Bumpy si Franka obľúbil. Sám hovorí, ako sa k nemu začali chovať s väčšou úctou a rešpektom gangstri aj policajti. Vstúpil do klenotníctva Bosch, kde predával majiteľ, ktorého okradol. Jediné, čo povedal, môže vám nejako pomôcť? Cez Bumpyho sa naučil, ako funguje obchod. Dostal sa vďaka nemu aj na Kubu, kde mu mal robiť doprovod a šoféra počas stretnutia so samotným Lucky Lucianom. Krátko na to v roku 1952 však Bumpyho obvinili a odsúdili na 15 rokov. V tomto regióne bolo mnoho značiek, tedy to bolo úplne bežné, že každý dealer, každý distribútor si robil svoju vlastnú značku, aby ľudia vedeli, čo je od koho. Že keď to je silné, aby vedeli, alebo kvalitné, aby vedeli, od koho to je, od koho to dlhodobo brať, keď to je zase nejaký shit, aby vedeli, od koho to nebrať, a takýchto značiek tam bolo strašne veľa. Niektoré boli viac populárne, niektoré menej. Frank Lucas vytvoril značku Blue Magic, tá bola najkvalitnejšia, najsilnejšia zo všetkých a bola za tú najdostupnejšiu cenu. Zbúral s tým celý doterajší systém. Spomenieme si aj osobnosti, ako je Mohamed Ali, čo bol jeho veľmi dobrý priateľ. A spomenieme si viaceré celebrity, o ktorých možno ani neviete, že mali niečo s drogovým podsvetím v minulosti, v 70. rokoch. Tie si povieme aj o tom, ako americký prezident vyhlásil vojnu drogám a aj vďaka jeho
ambícií a zaangažovanosti sa v boji proti drogám klakol aj tak obrovský kartel, aký vybudoval Frank Lucas. V spolupráci dokonca so CIA. Povieme si aj o CIA, akú hrala dôležitú rolu v drogových medzinárodných operáciách. Sú to dávno prevalené škandály, šikovno ututlané, ale nie je to nič neznáme. Píše sa o tom úplne verejne v médiách aj na Wikipedii. Dokonca tam boli zainteresovaní americkí vojaci, ktorí pašovali tieto drogy. Počas doby, ako bol Bumpy vo väzení, sa Frank vypracoval na relevantného gangstra. Mal svojich ľudí, no stále predával pre mafiu. Mafia je spoločenstvo najplyvnejších rodín, ktoré držali moc nad celým New Yorkom a New Jersey. Five Families je pomenovanie piatich rodín, ktoré držali ochranu ruku nad mestom New York. Tieto rodiny boli obrovsky mocné a ich vplyv sa budoval dlhé 10 ročia. Prepuklo celé fungovanie týchto rodín v roku 1963, keď jeden z mafiánskych vojakov bol zlomený a bol donútený svedčiť pred kongresom. Otvorene vypovedal o týchto rodinách. Celé fungovanie tých rodín odhalil v roku 1963. Po smrti Bumpyho sa trh silno destabilizoval. Objavili sa nové tváre, ktoré boli odhodlané si rozdeliť impérium po mŕtvom bosovi. Mafia bola zvyknutá dodávať obrovské množstva cez Bumpyho. Keď zomrel, nikto nemal tak silnú organizáciu ako on, no mafia chcela zisk aj naďalej. Predávala preto viacerým odberateľom a tak nastali regionálne konflikty medzi dealermi. Harlem bol obrovský koláč, z ktorého chceli všetci kúsok. Na prelome 70. rokov bol problém s narkotikami nazvaný doslova heroinová epidémia. Schéma, ako získavala mafia drogy pre americký trh, konkrétne do New Yorku, sa nazývala French Connection, francúzska spojka. Základná surovina na výrobu heroínu bola prevezená najskôr z Indočíny, neskôr z Turecka. Tureckí roľníci legálne pestovali opium, aby ho predávali farmaceutickým korporáciám. Veľkú časť nadprodukcie však ponúkali na čiernom trhu. Z tohto opia sa následne získaval heroin. Heroin sa vyrábal v tajných laboratóriách vo francúzskom prístavnom meste Marseille a v jeho okolí. Bol vyhľadávaný pre svoju vysokú kvalitu. Jeho výrobu riadila korzická mafia a v spolupráci s ňou aj jeden zo šéfov newyorskej mafie, Lucky Luciano. Francúzske spojenie bolo nakoniec rozbité francúzskymi a americkými úradmi na začiatku 70. rokov v dôsledku kampane Vojna proti drogám, ktorú spustil Richard Nixon v roku 1971. Francúzsky sudca Pierre Michel, ktorého vyšetrovanie bolo rozhodujúce pri preušení obchodu s opiom na juhu Francúzska, bol zavraždený v roku 1981 v meste Marseille. V 60. roky v Spojených štátoch prebiehalo hnutie za občianske práva, vojna vo Vietname a hippies. Normalizovali rekreačné užívanie drog. To zbudilo obrovský záujem o omamné látky, prevažne na severovýchode krajiny, konkrétne heroín a najviac v Harleme. V skutočnosti sa počas 60. rokov zvýšilo množstvo spotreby heroínu v New Yorku 10-násobne. Úrady evidovali množstvo narastajúcej kriminality, samovrážd a úmrtí v dôsledku heroínovej epidémie. Štúdie na podnet vlády odhadovali celkovo závislých viac ako 500 tisíc Američanov. Z toho takmer 200 tisíc malo byť len v štáte New York. Heroin bol jadrom problému, ktorý prezident Nixon citoval v roku 1969, keď vypracoval 10-bodový plán na zníženie užívania nelegálnych drog. Počas vyhlásenia vojny proti drogám americkou vládou v roku 1969 pochádzalo 90% heroínu v USA práve z Francúzska. Spojené štáty preto žiadali tureckú vládu, aby obmedzila produkciu opia. V roku 1971 Turecko súhlasilo so zákazom pestovania opia s účinnosťou od 30. júna 1972. V tom istom roku bolo v Marseille zlikvidovaných 6 veľkých nelegálnych laboratórií na výrobu heroínu.
Na akcii spolupracovali Francúzi a Američania. Mafia začala mať problémy s dodávkami narkotík, na základe toho zvyšovali cenu. Dopyt konzistentne narastal tým, že mafiánsky syndikát bol silne orientovaný na zisk. Rastol počet závislých, rastol tlak na dodávky. Keď sa ponuka znižuje, ceny rastú a Frankové zisky sú čoraz viac stlačené. Onedlho sa Frank ocitne vo vážnych dlhoch voči mafii. Každý dealer začal zanevierať na mafiu. Mafia si za dovoz účtovala pomerne vysoké poplatky. Boli kráľom a monopolom dovozu. Frank Lucas vykázal značné dlhy voči mafii. Zúfalo sa snaží splatiť svoje dlhy a nájsť nový, spoľahlivý zdroj, ktorým by nakrmil svojich zákazníkov. Začiatkom 70. rokov veľa dealerov hľadá iné spôsoby a zdroje, ako obísť mafiu, keďže ona nevie dodávať za predošlých dohodnutých podmienok. A s príchodom Blue Magic je jasné, že Frank našiel spôsob a tým pádom zarába viac peňazí ako kedykoľvek predtým. Sám rozpráva príbeh, ako prišiel na nápad dovážať 100% čistý heroín priamo z Ázie, bez zabezpečenia CIA, bez prostredkovateľa a hlavne bez mafie. Dovolil si to, čo sa v histórii ešte nikdy nestalo. Úplne obišiel mafiu, dokonca sa stal jej priamym konkurentom. Opisuje udalosť, ako si spravil výlet do Puerto Rica, prenajal si luxusný apartmán, bol tam úplne sám. Píše sa rok 1972. Nikoho nepustil dnu, okrem personálu. Na izbu si nechal doručovať aj jedlo, strávil tam o samote niekoľko dní. Opisuje to ako miesto, kde prišiel rozjímať o svojej situácii a prísť nápadom na riešenie. Verzia, ktorú neskôr ponúkol vyšetrovateľ DEA, bola, že Frank sa v Puerto Rico schovával pred mafiou, kvôli dlhom. Nech už to bolo akokoľvek, prišiel tam na zdánlivo šialený nápad. Vedel, že sa čoraz viac rozpráva o heroíne z Ázie. Počul historky, ako ho tam užívajú vojaci na základniach. Keďže prebiehala vojna s Vietnamom, mal informácie o jeho nízkej cene a čírej čistote. Stretol sa s ľuďmi, ktorí boli osobne v Ázii a vedeli mu potvrdiť toto tvrdenie. Spojil sa s manželom jeho sesternice, o ktorom vedel, že tam pôsobí na vojenskej základni ako seržant. Dohodol si s ním stretnutie a vycestoval do Thajska. Hovorí, že nikdy nebol mimo kontinent a nerad cestoval sám. Teraz tak spravil. Na vlastnú pesť sa vybral odhodlaný spraviť biznis za každú cenu. Išlo mu o život. Lucas sa prihlásil do hotela Dusit Thani v Bangkoku. Ihneď po príchode si zavolal mototaxi, aby ho odvezol do Jack's American Star Bar pre černovských vojakov. Bar viedol bývalý seržant americkej armády Leslie Ike Atkinson. Je to vidiecký chlapec. Rovnako ako Frank, pochádza z Goldsboro v Severnej Karolíne. Brali sa ako rodina, keďže mal za ženu jeho sestranicu. Ike tam poznal každého černocha v armáde od kuchárov a vyššie, hovorí Frank. Práve táto armáda v armáde slúžila ako medzinárodný distribučný systém, ktorý prepravoval zásielky heroínu takmer výlučne na vojenských letadlách, smerujúcich na základne na východnom pobreží Spojených štátov. Väčšinou to boli branci a vojaci, ale boli tam aj generáli a plukovníci, chlapi s orlami a slepkami na golieroch, bieli chlapi a tiež juhovietnamci, rozpráva Lucas. Toto boli tí najnenásytnejší sráči, s ktorými som sa kedy stretol. Ak ste im dali dosť peňazí, urobili by čokoľvek. Ďalej pokračuje Frank, ktorý sa musel v jednu chvíľu prezliecť za falošného podplukovníka. Lucas čoskoro našiel svoje hlavné zámorské spojenie anglicky hovoriaceho čínskeho gentlemana, jazdiaceho na Rolls Royce, ktorý hovoril pod označením 007. Nazval som ho 007, pretože to bol zasratý Číňan James Bond, hovorí Frank. Vzal Lucasa do horskej krajiny, do zlatého trojuholníka, hustej džunglou zarastenej oblasti, kde sa pestuje mak a kde hraničia Thajsko s Barmou a Laosom. Zlatý trojuholník je do konca 50. rokov minulého storočia jedno z oblastí s najväčšou produkciou opia na svete. Väčšina svetového heroínu pochádza zo zlatého trojuholníka až do začiatku 21. storočia. Názov Zlatý trojuholník vymyslel Marshall Green, úradník ministerstva zahraničných vecí Spojených štátov v roku 1971. Na tlačovej konferencii o obchode s opiom v spojitosti s vojnou proti drogám zahájenou prezidentom Nixonom. Dnes sa thajská strana na sútoku rieky Ruak a Mekong stala turistickou atrakciou s opiovým múzeom, sieňou opia a parkom Golden Triangle, nedaleko dediny Bensobruak, kde sa opium nepestuje.
Tiež sa hovorí, a ukázalo sa to aj vo filme, ako mali prepravovať drogy v truhlách vojakov. To sa ale nikdy nepreukázalo. Opakujem, filmári to chceli spraviť viac dramatické a sám Frank Lucas to tak opomína. On spomína viacero vecí, to sa vo veľa článkoch, dokonca aj sami vyšetrovatelia, keď ich konfrontovali médiá s tým, že lebo Frank Lucas dával vo finále po odsedení si svojho trestu množstvo interviú, množstvo rozhovorov, navštevoval rôzne show, ako som opisoval, napísal knihu svoju vlastnú Original Gangster a tiež spolupracoval s tými filmármi. Bol veľmi, veľmi veľký showman a bol hrdý, ako keby na to, čo sa mu podarilo. Prepravovali to v letadlách, ale malo to byť v debnách, ktorý mal vyrobiť ich známy stolár. Nie v truhlách vojakov. Dokonca tam boli také veci, niektorí písali, že to mali zašívať do tiel tých vojakov, pretože že to by nikto neprehľadával. Údajne, oficiálne zatiaľ môžeme k tomu pristúpiť tak, že je to hlúposť, ale stále tam nejaké percento môže byť, že ak by sa aj niečo také stalo, aj čo je len jeden prípad, tak my by sme sa to určite nedozvedeli, pretože by bol, ja si myslím, že priorita číslo jedna to ututlať, aby sa to nikdy nepreukázalo na verejnosti. Vo Frankovej biografii kniha s názvom Original Gangster autor opisuje nákladný život Franka Lucasa. Neustále letanie súkromným tryskačom do Európy. V obľúbe mal mesto Paríž. Pravidelne brával priateľov a milenky na večere do vyhlásenej Maxim's Restaurant v Paríži. Miloval box, sám dlhé roky trénoval. Začal sa stretávať s druhými boxermi a podporovať profesionálnych boxerov. Celebrity bolo vidieť v jeho blízkosti, keď míňal peniaze. Bol známy svojou slabosťou na hazardné hry. Vtedy boxerskou hviezdou Joe'om Louisom navštevovali luxusné hotely a kasína v Las Vegas. Vtedaša hviezda Sammy Davis Jr. bol komik, spevák a herec. Často bol v spoločnosti videný s Frankom Lucasom a jeho priateľov. Spomína, ako svoju milenku zobral do zlatníctva Van Cleef a kúpil jej šperky za $140,000. Milenkou mala byť krásna Billie Mays, nevlastná dcera úspešného stredopoliara, jedného z najlepších bezbalových hráčov v histórii menom Willie Mays. Jazdil na obrovských kadilákoch. Správa jeho peňazí pozostávala z činnosti, ako sám hovorí. Nahádzal raz za týždeň tašky plné drobných dolárov na zadné sedačky kadilaka a odniesol do Chemical Bank na East Tremont Avenue v Bronxe, kde mal takisto svojich podplatených ľudí. Následne boli peniaze rozoslané na rôzne účty na Kajmanských ostrovoch. Na pranie špinavých peňazí používal Frank sieť podnikov po vzore jeho učiteľa Bumpyho, ktorý mal spoločnosť Palmetto Chemical Company na výrobu a predaj deratizačných chemikálií a prostrekov. Frank založil reťazec čerpacích staníc na pohonné hmoty a sieť čistiarní po celom New Yorku. Viac ako legálne podnikanie mu bolo pochutí showbiznis, najmä potom, čo sa on a jeho harlemský priateľ a gangster Zach Robinson začali stretávať v Lloyd Price's Tour Table v nočnom klube na 52. ulici na Broadway. Býval tam s nami Mohamed Ali, členovia Templations, James Brown, Berry Gordy, Diana Ross, hovorí Frank. Každý večer tam boli všetci prominenti z mesta. Drogový král začal priťahovať pozornosť polície a podľa Lucasa väčšina jeho problémov pochádza z neslávne známej skorumpovanej špeciálnej vyšetrovacej jednotky NYPD, ktorá je známa svojou takmer neobmedzenou mocou, napísala svoju vlastnú temnú kapitolu v časoch pouličného obchodu na začiatku 70. rokov počas tzv. Heroinovej epidémie. Do roku 1977 bolo 52 zo 70 dôstojníkov, ktorí pracovali v tejto jednotke buď vo väzení, alebo boli obvinení. Najhorší z tohto oddelenia, hovorí Lucas, bol Bob Loisy. Frank hovorí: Nazvali sme ho Babyface a mal gule ako gorila. Bol schopný počkať si ťa pred tvojim vlastným domom, len aby si prišiel na svoje, na peniaze. Na tebou pažravý. Práve tento agent mal byť predlohou použitou vo filme. Krivého policajta menom Nick Pruto herecky výborne stvárnil Josh Brolin. Herec mal vtedy 39 rokov. Bola tiež podaná hromadná obžaloba tromi vyšetrovateľmi NYPD, čo je v preklade New Yorkská vyšetrovacia protidrogová jednotka, za ich očernenie vo filmovom spracovaní. V zápätí obžalobu stiahli, potom ako zistili, že sa plánuje rozsiahle vyšetrovanie ich aktivít práve na podnet preverenia tejto žaloby. Lucas mal skutočne na výplatnej páske mnoho policajtov a vyšetrovateľov.
V spojitosti s jeho prípadom bolo odsúdených 52 ľudí. Lukas nemá pekné slovo a nevie poprieť zášť k svojmu slávnejšiemu rivalovi z Harlemu, drogovému dílerovi Nickymu Barnesovi. V roku 1972 Nicky Barnes vytvoril Council, 7-členný afroamerický syndikát organizovaného zločinu v preklade Rada, ktorý kontroloval významnú časť obchodu s heroínom v štvrti Harlem v New Yorku. Barnes viedol Radu do medzinárodného kruhu obchodujúceho s drogami v partnerstve s taliansko-americkou mafiou až do svojho zatknutia v roku 1977. Založil ako keby vlastné konzorcium vedúcich bosov čiernej pleti a chcel sa týmto inšpirovať alebo podobať na veľmi fungujúce vedenie taliansko-americkej mafie, o ktorej známe, že ona založila svoju vlastnú radu s názvom Five Families, 5 rodín. Barnes bol odsúdený na doživotie, nakoniec sa stal federálnym informátorom, čo viedlo ku kolapsu združenia dealerov, ktoré sám založil. Nicky Barnes žil v čase svojej smrti v programe na ochranu svedkov. Zomrel v júni 2012 a jeho nekrológ sa objavil v The New York Times 7 rokov po jeho smrti. V roku 2007 vydal Barnes knihu Mr. Untouchable, Pán nedotknutelný, ktorú napísal s Tomom Folsomom. Vydali tiež dokumentárne DVD s rovnakým názvom o jeho živote. Kniha aj rovnako DVD prevedenie malo obrovský úspech a predali milióny vytlačkov a kusov. Nicky Barnes sa preslavil tým, že sa objavil na obálke The New York Times Magazine vo svojich typických okuliároch Gucci a chválil sa, že je pán nedotknutelný, tzv. Mr. Untouchable. Novinový článok Barnesa bol uverejnený v júni 1977. Nicky Barnes bol profilovaný v časopise a objavil sa na titulnej strane. Žiadny afroamerický narkobarón si nikdy nezískal takú priaznivú pozornosť vo veľkých newyorských novinách alebo časopisoch. Lukas mu to nevie odpustiť, pretože publicita ho priviedla do pozornosti federálnych úradov. Novozvolený prezident Jimmy Carter bol údajne zhrozený Barnesovou prominentnosťou a nariadil predstaviteľom federálnych orgánov činným v trestnom konaní, aby zintenzívnili svoje úsilie o jeho zatknutie a zvrhnutie jeho zločineckej organizácie. Prezident Carter trval na tom, aby bol Barnes vypátraný a zatknutý ministerstvom spravodlivosti. To viedlo k rozsiahlym zásahom federálnych orgánov v Harleme, kde bolo rozložených niekoľko veľkých skupín, vrátane skupiny Franka Lucasa, ktorá si hovorila Country Boys, vidiecky chlapci. Nicky Barnes bol stvárnený tvorcami filmu ako neposlušný gangster. Zahral si ho Cuba Gooding Jr., ktorý podľa filmu špinil Frankovú značku heroínu Blue Magic v preklade Modrá mágia. Toto sa nikdy nestalo a Barnes bol Frankov najväčší rival. K filmu mala výhrady aj manželka Nicky Barnesová. Vraj manžel nikdy nepotreboval kupovať od Lucasa a to, že by mu mal dohovárať samotný Frank, vysmiala. Dokonca ho označovala za klamára. Vraj Frank nikdy nemal svoj materiál a všetko bral od mafie tak, ako jej manžel. Lucas hovorí, že stále premýšľal o tom, že prestane. Jeho manželka Julie, s ktorou sa stretol na výlete v Puerto Riku, odkiaľ ona sama pochádza, ho prosila, aby odišiel, najmä po tom, čo prepustili brooklynského drogového kráľa Franka Matthewsa v roku 1973 na kauciu a o ktorom už nikdy viac nebolo počuť. V rozhovore pre Harlem World Magazine Lucas povedal, citujem: "Chcel som byť bohatý, skurvený bohač ako Donald Trump, tak Boh stal pri mne, dokázal som to. Bumpy Johnson bol iný, veril na to zdieľanie, veril, že môže pomôcť ľuďom v Harleme, ja nie. Ja som bol iná svinia, všetko som chcel pre seba, všetkých som si chcel kúpiť." Kupoval nehnuteľnosti po celej krajine, ako v Detroite, Los Angeles, Miami, obrovský ranč s dobytkom v Severnej Karolíne, odkiaľ pochádzala ona celá jeho rodina. Vlastnil nehnuteľnosti v Puerto Riku, odkiaľ pochádzala jeho manželka a ďalšiu hotovosť si ukryl na offshore bankových účtoch. Bolo známe, že sa stretával s Howardom Hughesom v Harleme a Dianou Rossovou, Mohamedom Alim v Las Vegas, kde bol tiež známy tým, že žuroval a pral špinavé peniaze. V skutočnosti Lucas povedal, že si pre ňo prišla spravodlivosť na tom známom zápase Mohameda Aliho, oblečená mala byť v činčilovom kabáte za $100,000. Pondelok 8. marca 1971 v Madison Square Garden v New Yorku sa pripravuje ostro sledovaná športová udalosť storočia.
Zápas je všeobecne považovaný za najväčší boxerský zápas v histórii a pravdepodobne najočakávanejšou a najpropagovanejšou športovou udalosťou vôbec. Toto predstavenie sledovalo medzinárodné publikum. Bolo to prvýkrát, čo dvaja neporazení boxeri, ktorí držali alebo držia titul majstra sveta v ťažkej váhe, medzi sebou bojovali práve o tento titul. Muhammad Ali a Joe Frazier si idú zmerať sily. Na zápas rozdali 760 novinárskych licencií a živý prenos sa vysielal v 36 krajinách. Bola obrovská núdza o miesta v predných radoch, takmer pod ringom. Každý vplyvný človek využil všetky svoje konexie a možnosti, aby sa dostal čo najbližšie k ringu. Nemohol tam chýbať ani Frank Lucas. Na túto príležitosť si zaobstaral činčilový kožuch, ktorý mu skutočne, tak ako uvádza predloha vo filme, mu naozaj kúpila jeho manželka za 100 000 dolárov a k nemu mu dala urobiť klobúk na objednávku za 30 000 dolárov, tiež z činčilovej kože. Sedel úplne pri ringu, na mieste, kde je takmer nemožné sa dostať. Sedel bližšie ako mnohé celebrity, dokonca predbehol členov talianskej mafie, Franka Sinatru, Dustina Hoffmana, Barbaru Streisandovú či Jamesa Browna. To boli aktuálne top celebrity v Spojených štátoch amerických a ani oni si nevedeli zabezpečiť lepšie miesta ako Frank Lucas. To bola noc, kedy sa dostal do stredobodu pozornosti monitorovacích policajtov, ktorí boli prítomní. Robili fotografie, aby zmapovali aktuálnu zločineckú scénu. Potvrdili to aj členovia špeciálneho protidrogového tímu, že o Lucasovi už v tej dobe zbierali informácie. No po tomto zápase sa zamerali na jeho osobu oveľa viac. A presne takto to bolo znázornené aj vo filme Americký gangster. O zápase sa veľa písalo a hovorilo. Bola to prvá prehra Muhammada Aliho, keď dostal rozhodujúci ľavý hák od Fraziera v 12. kole. Bodoví rozhodcovia jednohlasne vyhlásili Joea Fraziera za víťaza. Superfly, ako bol teraz Frank nazývaný, mal svoju fotografiu z tej noci uverejnenú v časopise Ebony. V tejto chvíli Frank Lucas už vozí svoj 98%, on hovoril, že to bol 100% heroín, ale nie, testy ukázali, že mal 98%, čo je v podstate to isté, ale není to 100. On ho vedel distribuovať vďaka vojenským letadlám do New Yorku, do prístavu Pramo, kde si tu už chodili brať tí členovia jeho organizované skupiny. A oni to ďalej nosili na rôzne stanoviská, to boli také byty v takých černovských skvotoch, kde to ďalej rezali. On ten 1 kg 98% nasekal, naredil na ďalšie 4 kg, z ktorých malo aj 1 asi 24% obsahu tej účinnej látky. A tento nasekaný, zredený kilogram, 24% predával veľkoodberateľom. To boli ďalší menší dealerikovia a partie, ktorí mali svoju distribúciu už k tým konečným narkomanom alebo zákazníkom. A oni ešte mali možnosť si ten svoj kilogram ďalej nariediť, teda rozmnožiť si to ešte ďalej. Predával to za 25 000. Vtedy bola jediná konkurencia alebo alternatíva kúpiť to od mafie, ale nasykaný 3-5% za 50 000. Samozrejme to nikto nerobil, všetci začali nakupovať od Franka. Mali na tom oveľa väčšiu maržu. Dokonca sa objavili aj takí, čo to rozvedili tak, že to malo naozaj štruktúru ako ten mafiánsky na 5%. Toto ale radikálne jeho partia veľmi radikálne riešila. Nemali to radi. Frank Lucas mal takéto obrovské know-how, obišiel tým komplet celú mafiu, opakujem to, a vytvoril organizáciu tzv. Country Boys. Country Boys to preto, lebo on po vzore talianskej mafie šiel po rodine. Takže bol z 11 súrodencov, mal nespočet bratrancov, sestraníc, všetkého možného. Takže zavolal alebo zašiel do Severnej Karolíny, mestečka Goldsboro, alebo LaGrange, odkiaľ pochádzal, kde bývali jeho súrodenci, ale prevažne sa väčšina z nich presťahovala potom do väčšieho mestečka nedaleko, a to je to Goldsboro, kde bol farmársky život. To boli ľudia z lúk, s pasienkou, ktorí sa starali o chov zvierat a pracovali na farme v poľnohospodárstve.
nemali ani halier, mali ledva niečo na stôl alebo pod zub. A do toho Frank vybudoval takúto organizáciu a zabezpečil im tým obrovský blahobyt, luxusný život v New Yorku. Frank to opisoval, že to spravil preto, lebo svojim bratom mohol dôverovať, aj bratrancom, a hlavne preto, že aj keď svojim bratrancom všetkým neveril 100%, tak vedel, že títo ľudia z týchto podmienok budú robiť všetko preto, aby sa mali sami dobre, aby sa postarali o svoje rodiny a nebudú hľadieť to, čo má ten druhý akože vedľa. Že ak by zobral nejakých ľudí z mesta, ktorí už vedia, ako to funguje a fungujú v tej štvrti, tak sú ochotní ukradnúť aj posledné človeku od huby. Takto to môžem ako keby parafrazovať tú myšlienku Lukasovú. Že prečo sa rozhodol pre tú svoju rodinu? Za prvé, že je to rodina, mala asi väčšiu dôveru z tohto dôvodu, ale veľkú rolu tam hralo hlavne to, že sú z takej poľnohospodárskej oblasti a z obrovskej chudoby. Oni chceli všetci, aby sa mala dobrá ich rodina. Kopu z nich malo mnoho malých detí. Celkovo tam priniesol 5 súrodencov, lebo brali iba chalanov, sestry tam nechal. Samozrejme sa o ne mali nejakým spôsobom postarať, ale do biznisu brali iba bratrancov mužov a iba svojich bratov. Tí boli nakoniec aj odsúdení, tí 5 bratia, vrátane Franka Lukasa, ktorý bol 6. Vybudoval celú hierarchiu, presne im to predviedol, ako to má fungovať, a vyžadoval to veľmi tvrdou rukou. Frank Lucas sa len tvári na takého príjemného, dokonca tomu filmu bolo aj vyčítané, že Denzel Washington ako stvárnil samému Frankovi Lucasovi, sa to veľmi páčilo. Vyšetrovateľ Richie Roberts hovorí, že to, čo zahral Denzel Washington vo filme, je úplný opak Franka Lucasa. Frank Lucas mal byť agresívny, hamížny a jednoducho neotrelý, taký jednoduchý chlapec. On skončil základnú školu asi v 14 rokoch a bol negramotný celý svoj život. Údajne nevedel čítať ani písať. Jedine, čo mu išlo, počítanie peňazí. A mal teda hlavičku, hej, na ten uličný biznis. On sám hovoril, že v živote skutočnom nespravil ani, nedokončil ani základnú školu. Ale že na ulici má titul MBA. Takto sa vyjadril sám Frank Lucas. Že to, čo si prežil a svoj život na ulici, tak tomu nenahradí žiadny akademický titul. Tá jeho skupina sa začala nazývať Country Boys, dedinskí alebo vidieckí chlapci, alebo chlapci z dediny, ktorí prišli do veľkého mesta a začali tam robiť obrovské poriadky a po svojom. Boli nekompromisní, agresívni, chceli sa mať dobre. Celá tá skupina bola veľmi, veľmi dravá, úplne rovnako ako bol priamy, nekompromisný a dravý nástup Franka Lucasa na scénu. Odhodlaný americký právnik a prokurátor Dom Amorosa vedie operáciu v New Yorku s tímom agentov NYPD a DEA, poháňaný túžbou potrestať distribútorov drog, ktorí pri ničení mesta zarábali obrovské množstva peňazí. Ľudia z DEA stoja pri ňom, všetci boli motivovaní robiť svoju prácu a týchto ľudí z mesta odstrániť, zavrieť ich do väzenia. Na druhej strane rieky v New Jersey asistent okresného prokurátora Richie Roberts vedie vlastnú nezávislú pracovnú skupinu. Je rovnako odhodlaný zničiť mocnú zločineckú sieť, čo stojí za distribúciou drogy Blue Magic. Roberts, ktorý sa narodil v chudobnom Bronxe, na vlastnej koži videl ničivé účinky heroínu. Roberts, ktorý slúžil ako námorník a detektív v New Jersey, dnes sa stal vyšetrovateľom špeciálnej protidrogovej agentúry DEA, má rozsiahle skúsenosti. Od roku 1968 si informátori šepkali mená viac ako tuctu pouličných drogových dílerov. Väčšinou malé ryby. Nikto z nich nemal organizovanú štruktúru. Pri akomkoľvek vyšetrovaní heroínu je cieľom dostať sa na vrchol, k úplným špičkám, dostať sa k dodávateľom. Ale v roku 1970 je jedno z týchto mien veľkorybou. Pracovne ich nazývajú Country Boys. Udržujú smrteľnú kontrolu nad Lucasovým rýchlo sa rozrastajúcim územím. Boli veľmi násilnou organizáciou. Násilie nebolo ich posledným riešením, násilie bolo ich prvým krokom. Terorizovali starých drogových dealerov a vyhnali ich z ulic. Boli brutálni,
hádzali ich zo strechy. Stali sa dva prípady, kedy takto zastrašovali ostatných predajcov. Boli tam postrelení ľudia. Násilím čistili a likvidovali aktivity starých drogových dealerov. Hovorili o nich ako o bláznoch, že sú schopní všetkého. Frank Lucas im bol zárukou blahobytu, luxusu a uznania. Len vďaka nemu mohli prísť zo Zapadákova, kde pracovali na poli a užívať si prestíž New Yorku. Tí chlapci nemali veľmi čo stratiť. V podstate nahradili starých dealerov na uliciach Country Boys, ktorí totálne ovládli New Jersey a Frankovú štvrť v New Yorku, Harlem. Mali najlepší produkt, mali najlepších ľudí, ktorí predávali, mali distribúciu a reklamou im bol samotný produkt. Richie teda pošle svoju pracovnú skupinu policajtov z New Jersey a špeciálnych agentov DEA na ulicu, aby prenasledovali každého potenciálneho informátora. Snažili sa nájsť akúkoľvek stopu k miestu, kde Lucas a jeho Country Boys spracovávajú a skrývajú svoj heroín. Budovanie dôvery u informátorov je však dlhá a nebezpečná práca. Ak sa pomýlia, ľudia môžu skončiť mŕtvi. Práca v utajení je mimoriadne nebezpečná, ale cieľom práce v utajení je získať informácie a dôkazy o organizácii a jednotlivcoch v tejto organizácii, vedieť, aká je hierarchia. Dlhé hodiny a vysoké riziko nasadenia agentov sa vyplácajú, keď informátor identifikuje kľúčového hráča vo Frankovej organizácii, jeho bratranca menom Shorty Lucas. Shorty bol nízky, podsaditý, čierny muž, nebol ako Frank. Shorty bol zlomyselný, túžil pomoci, siahol po zbraní bez mihnutia oka. Bol to veľmi veľký hráč, ovládal Jersey a jeho ďalší bratia ovládali ostatné štvrte. Shorty bol z nich najkrutejší, na ulici si vyslúžil povesť zabijáka, niekoho, na koho si treba dávať pozor, pretože zabíjal ľudí bez veľkého rozmýšľania. Bol to muž, ktorý chcel rešpekt na ulici. Kvôli jeho brutalite s ním nikto nič nechcel mať. Bol tiež viditeľný, jazdil stále v uliciach na svojom nablískanom Cadillacu a jeho manželka, ktorá bola veľmi krásna žena, bola vždy s ním. Boli veľmi známy pár, nechybali na žiadnej party alebo spoločenskej akcii v jeho štvrti New Jersey. Vedel sa veľmi rýchlo vybaviť s ľuďmi, o ktorých mal podozrenie, že by mohol donášať informácie alebo kradnúť drogy či peniaze. Zvykli ich vziať na most Georgia Washingtona. Tam ich zavesili dolu hlavou, aby od nich získali informácie po prípade priznanie. Hoci pracovná skupina vie, že Shorty je úzko prepojený s Lucasom, nemôžu získať dostatok dôkazov na jeho zatknutie. Bolo to veľmi frustrujúce, pretože sme nemohli získať spojenie s Frankom. Nikto nehovoril, dodáva Roberts. Nevedeli sa dostať k pravým indiciám, ktoré by viedli k najvyšším špičkám organizácie. Narkomani stále zomerajú na uliciach, nadradení Richieho Albertsa zvyšujú tempo. Šerif veril starým spôsobom. Chcel zavrieť desiatky drobných predajcov, aby urobili titulky v novinách. Prokurátor nechcel, aby sa to stalo. Roberts vie, že zatváranie predajcov na najnižšej úrovni vždy robí titulky. Z dlhodobého hľadiska sa to však nevypláca. Robert sa snaží situáciu upokojiť a presvedčia nadradených, aby im dali čas. Medzitým za riekou v New Yorku dostane asistent amerického právneho zástupcu Dom Amorosa dobrú správu. Lucas bol na základe informácií z terénu identifikovaný ako hlavný distribútor heroínu v metropolitnej oblasti New Yorku. Tým Doma Amorosa pôsobí v meste New York a tým Richieho Robertsa pôsobí v oblasti New Jersey. Tieto dva týmy nezávisle pracujú na tom istom páchateľovi a majú ten istý zámer zavrieť Franka Lucasa. Otázkou je iba to, ktorému z nich sa to podarí ako prvému. Ale keďže týmy z New Yorku a New Jersey nespolupracujú, Richie Roberts nemá tento nový kľúčový kúsok skladačky, že bol Lucas identifikovaný ako hlavný distribútor heroínu v New Yorku. Prostredníctvom americkej prokuratúry sa Roberts dozvedá, že prebieha súbežné vyšetrovanie Franka Lucasa. S toľkými životmi stávke chcú Roberts a Amorosa dostať Lucasa čo najrýchlejšie. A keďže pouliční dealeri odmetajú hovoriť, nasmerujú svoje vyšetrovanie novým smerom a idú hľadať ľudí, ktorí priamo zásobujú Lucasa heroínom. V roku 1972 je epidémia heroínu, ktorá zasiahla New York a New Jersey, horšia ako kedykoľvek predtým. Potreba nájsť dodávateľov tejto smrtiacej drogy je každým dňom naliehavejšia. Keď heroín zaplavuje ulice, dve pracovné skupiny sa zúfalo snažia nájsť muža, o ktorom sa domnievajú, že stojí za epidémiou kráľa Franka Lucasa. Zatiaľ však nemajú žiadne presvedčivé dôkazy, ktoré by jeho alebo jeho gang Country Boys spájali s touto drogou, ktorá ničí celé štvrte. New Jersey asistent prokurátora Richie Roberts identifikoval bratranca Franka Lucasa.
Shortyho, o ktorom informátori hovoria, že je práve on kľúčovým členom Frankovej organizácie. Pracovná skupina v teréne sa však nemôže priblížiť k Lukasovmu bratancovi, aby mohli dokázať práve napojenia Franka. Roberts dostáva nápad. Ak dokážu sledovať, odkiaľ im pochádza, možno to môže byť spojenie s Lukasom. Chemická štruktúra rastliny maku závisí od toho, kde na svete sa pestuje. Tradične sa heroin do Spojených štátov dostal cez tzv. French Connection, o ktorej sme si už rozprávali. Keď však laboratórium otestuje heroin, ktorý Lukas a jeho country boys predávajú, čaká ich veľké prekvapenie. Zistili, že pochádza z Ázie, čo bola pre nich úplne nová informácia a hlavne, že to je úplne čisté. Kto to dováža? To bolo to, čo každý chcel vedieť. Spravodajský dôstojník a držiteľ bronzovej hviezdy Charles Lutz vyšetruje vznikajúce azijské spojenie. Teraz z DEA chce zistiť, ako sa heroín zo zlatého trojuholníka dostáva do USA. Vojna vo Vietname určite prispela k heroínovej epidémii v Spojených štátoch. Množstvo vojakov vo Vietname bolo závislých od heroínu a tak to bohužiaľ veľa z nich využilo a donieslo si svoj zvyk späť do Spojených štátov. Zatiaľ čo si Richie Roberts a jeho tím v New Jersey lámu hlavu nad Lukasovým azijským spojením, cez rieku Hudson v New Yorku je pracovná skupina pracujúca s asistentom amerického prokurátora Doma Amorosa presvedčená, že Lukas stále kupuje časť heroínu od mafie. Nemajú informáciu o rozbore, ktorý si dal spraviť Richie Roberts, že heroín pochádza z Ázie. Kľúčovým hráčom v týme Amorosu je agent DEA Greg Kornilov so špecifickou misiou zameranou na skupinu talianských obchodníkov s heroínom v New Yorku. Zamerali sa na známeho mafiánskeho komplica a dealera heroínu. Je to Anthony Verzino, ktorý má priame napojenie na organizovaný zločin New Yorku. Verzino bol len pešiak. Možno mal na svedomí občasné vlámanie, alebo sem tam niekomu rozbil hlavu. Po prípade vybral nejaké peniaze pre mafiu. Verzino sa prvýkrát dostal do pozornosti DEA náhodou po incidente s informátorom DEA vo väznici v štáte New York. Anthony Verzino tam strávil nejaký čas kvôli narkotikám. Jeho spoluväzeň sa volal Jimmy Culhane. Počas pobytu vo väzení si vytvorili priateľstvo. Culhane je stále informátor pre DEA. Keď ho o 3 roky neskôr prepustia z väzenia a začne kupovať heroín od Verzina, ktorý už má za sebou dlhodobú obchodnú operáciu na vlastnú pesť mimo mafie. Kontaktuje Verzina. Ten súhlasí, že mu poskytne 0,5 kg heroínu. To umožňuje agentom získať informácie o Verzinovej činnosti. DEA monitoruje každé stretnutie, ktoré majú. Culhane mal vždy obavy, nechcel tak úzko spolupracovať. Vždy nosil telesný záznamník alebo krátkovlnné rádio, aby dokumentoval rozhovory, ktoré vedol s Verzinom. V jednom z Culhaneových zaznamenaných stretnutí na diktafón Verzino spomína až príliš často známe meno Frank Lucas. Samostatné, nezávisle na sebe pracujúce týmy na prípade Franka Lucasa si nevymeniajú informácie, pretože je to obdobie obrovskej korupcii medzi policajtami. Nikto nikomu neverí. Týmy sú veľmi uzavreté a veľmi úzke. Nepúšťajú von mimo seba takmer žiadnu informáciu, dokonca ani svojim nadradeným. Verzino sa v rozhovore odvoláva na Lukasa ako na hlavného dodávateľa heroínu, ktorému Verzino dlží obrovskú sumu peňazí. Na ďalšom zaznamenanom stretnutí, na ktorom sa Verzino prizná Culhaneovi, kde ukrýva svoj vlastný heroín, ihneď nasadili tým na jeho sledovanie a spravila sa akcia. Verzinovi prehľadali byt a našli hotovosť. Zadržali asi 12 kg heroínu. Okrem drog a iného pašovaného tovaru našli aj veľký objem účtovných kníh. V jednej z účtovných kníh je viackrát napísané meno ich hlavného cieľa. Na odsúdenie Lukasa však DEA potrebuje, aby Verzino urobil vyhlásenie, v ktorom ho výslovne spojí s predávom heroínu uvedeným v účtovných knihách. Dávajú Verzinovi na výber. Buď bude svedčiť proti Lukasovi, alebo pôjde do väzenia. Verzino si vyžiada čas, aby zvážil svoje možnosti. Vie, že ak nebude spolupracovať, môže stráviť zvyšok svojho života za mrežami. Ale ak svedčiť bude, Lukas to môže zistiť. Bol by mŕtvý muž. Verzino sa rozhodne porozprávať agentom, čo vie, a spojí harlemského kráľa Franka Lukasa so sériou veľkých obchodov s heroínom. Agentom dal konkrétne dátumy, konkrétne množstvo narkotík, ktoré mu dodal Lukas, a tiež konkrétne sumy peňazí, ktoré mu zaplatil. Pre New Yorkskú políciu a DEA je to obrovský zlom. Okamžite nariadia zatknutie Lukasa 16. januára
1975. Pracovná skupina vtrhne do Lukasovho domu v Tyneku, New Jersey. Operácia prebehla hladko. K domu sa komando približilo veľmi potichu, za bieleho dňa. Agenti nevedeli, či ho strážia Country Boys, ani či je ozbrojený. Dvaja agenti zaklopali. Zvyšok týmu im kryl chrbát. Frank otvára dvere. Frank Lucas stojí sám, neozbrojený a úplne zaskočený medzi dverami. Agenti sa predstavia. Frank nekladie žiadny odpor, počúva rozkazy. Prečítajú mu zatýkač. Je zatknutý za obchodovanie s narkotikami. Po mesiacoch tvrdej práce je harlemský kriminálny boss konečne vo väzbe. Kým mu agenti čítali jeho práva, Lucasova manželka a služka vyhadzovali cez zadné okno domu tašky plné peňazí. Uvedomovali si, že to je jediný osvedčujúci dôkaz, čo v dome môžu policajti nájsť. Inak nemal v dome nič, ani gram, ani účtovníctvo. Jednoducho nič, len peniaze. Taška naplnená peniazmi dáva pracovnej skupine dôvod, aby dom prehľadali oveľa dôkladnejšie. Nakoniec objavili skrytý prispôsobený priestor. V 8 kufroch našli viac ako $500,000. Konkrétne tam bolo $583,000 v drobných bankovkách. Počítanie prebiehalo dvakrát pred svedkami. Frank videl, ako sa peniaze počítajú. Robert vie, že je len jedna možnosť. Naštartuje svoje vyšetrovanie dlhším sledovaním Lucasovej rodiny. Ukáže sa, že jeden z Lucasových priateľov, Ike Atkinson, prevádzkuje bar v Thajsku s obchodným partnerom Hermanom Jacksonom. Agenti DEA operujú Thajsku už dlhšie, podozrievajú Atkinsonov bar ako zástierku pre obchodovanie s heroínom. Herman Jackson a Ike Atkinson sú prichytení pri pašovaní drog do USA a poslaní do väzenia. Zadržaní pri čine na základe sledovania boli 19. januára 1975. Ale aj keď sú títo dvaja za mrežami, DEA stále nemá žiadny priamy dôkaz, ktorý by spájal Franka Lucasa s ich thajskou operáciou. Roberts je teda nútený poslať svoj sledovací tím späť do špinavých ulíc New Jersey, aby zistil, či môžu na vidieckých chlapcov, tzv. Country Boys, získať nejaké nové dôkazy alebo svedkov ochotných svedčiť proti ním. Dokonca aj keď je Lucas vo väzbe a čaká na súdny proces, jeho biznis s heroínom pokračuje. Blue Magic stále zaplavuje štvrte New Yorku a Jersey. Ľudia stále ležia na uliciach. Cieľom Robertsovho tímu je pritlačiť aspoň jedného člena gangu a prinútiť ho vypovedať priamo na Lucasa. Tím vie, že to bude ťažké a mimoriadne nebezpečné. Chlapci z vidieka sa rýchlo porátajú s každým, u koho majú podozrenie. Konečne, po mesiacoch sledovania dostanú príležitosť, na ktorú čakali. Operatívnou prácou v teréne zistia, že ulice sú suché, že nie je materiál. Dostanú echo o obrovské plánované zásielke. Sledovací tím je v strehu, deň aj noc. Na mužke majú kľúčových predstaviteľov gangu. Dostanú informáciu o Shortym Lucasovi. Dodávkou navštevuje jeden obytný blok. Po hodinách sledovania budovy si je Roberts istý a dáva pokyn na spustenie akcie. Akcia je brutálna a blesková. Nechceli riskovať zranenie zasahujúcich členov špeciálneho tímu. Vedeli, čo sú Shorty a jeho partia zač, že sú ozbrojení. Vtrhli dnu do vytipovaného bytu, obsadili celý blok. Všetci hneď zdvihli ruky a zastavili sa. Agenti našli, čo hľadali. Obrovské množstva heroínu, obálok s logom Blue Magic a všetko príslušenstvo na spracovanie a uskladnenie drogy. Bolo to po prvýkrát, čo dosiahli niečo priame a konkrétne, čo by mohlo Franka kompromitovať pred súdom. Mali peniaze, drogy, videckých chlapcov aj spojku komplicov z Thajska. Veľká porota všetkým znesla obvinenie a tak boli všetci vzatí do väzby, bez nároku na kaucivu. Heroinového kráľa Franka Lucasa čaká súd. Roberts dúfa, že sa mu podarí proces dokončiť a dokázať Frankovi vinu pred veľkou porotou v New Jersey. Každého chlapa si berú na výsluh individuálne, snažia sa ich prinútiť spolupracovať. Nikto nechce však hovoriť. Roberts na nich tlačí, ponúka im spoluprácu alebo 30 rokov na tvrdo. Potom pritiahne Lucasovho 17-ročného synovca. Ponúka mu nižší trest, apeluje na to, že je mladý, život má pred sebou. Ponúka mu anonymitu na oplatku za informácie o strikovi Lucasovi. Nakoniec synovec súhlasí s výpovedou a dáva informácie. Nie len o Frankovi alebo Shortym, informuje aj o ostatných mužoch, ktorí ovládajú ďalšie mestské štvrte. Po pojednávaní Richieho Robertsa kontaktoval Lucasov právnik s odkazom, že Lucas sa s ním chce porozprávať a že chce, aby to prebehlo len medzi štyrmi očami bez prítomnosti právnikov. Robert súhlasí a navštívi Franka vo väzbe. Ten mu povedal: neviem, čo sa stane,
ale ak budem uznaný vinným, vyhľadám vás. Robertsovi nepovedal nič viac. No bolo mu jasné, že ak Franka odsúdia, bude spolupracovať. To sa však stane iba vtedy, ak bude Lukas odsúdený. Po takmer týždni zvažovania dôkazov porota dospeje k jednomyselnému rozhodnutiu. Do tohto prípadu je investovaných 5 rokov Robertsovho života a jeho celého tímu. Budúca kariéra závisí na rozhodnutí poroty. Vinný zaznie verdikt. Frank Lukas je odsúdený na 30 rokov. Frank Lukas je za mrežami. Úloha Richieho Robertsa sa ešte neskončila. Chce poznať mená všetkých, ktorí sú súčasťou Lukasovho drogového impéria a tak čaká na Lukasov telefonát. Frank sa ozve po 4 dňoch, chce sa porozprávať. Ponúka svedectvo výmenou za dohodu. Roberts to odsúhlasí a Frank začne vypovedať. Má však od Robertsa podmienku. Nesmie klamať ani na moment. Chce vedieť o každom grame a o pohybe každého centu, odkedy začal na ulici až po tento deň. Frank nemal výhrady. Povedal všetko, dopodrobna. V rámci preverovania faktov a prebežného zatýkania zvyšných ľudí jeho vypovedanie trvalo niekoľko týždňov. Táto skutočnosť sa uvádza a monitoruje ju aj samotný film Americký gangster a je pravdou, že Frank Lukas na konci svojho procesu začal vypovedať, aby si zachránil svoj vlastný život a neskončil v base na doživote. Robert skladie tú najzávažnejšiu otázku. Kto sú Lukasové kontakty mafii? Frank rozprával o ľuďoch v New Yorku. Keďže Robert nemôže stíhať Lukasových komplicov, odozdá svoje poznatky týmu doma Amorosa v New Yorku. Medzitým Amorosa tiež postaví Franka Lukasa pred federálny súd v roku 1976, niekoľko mesiacov po jeho odsúdení v New Jersey. Bol to jeden z najväčších prípadov, ktorý prokuratúra Spojených štátov amerických stíhala. V Lukasovom prípade ide o ďalšiu poriadnu ranu a Lukas je uznaný opäť vinným. Je odsúdený na ďalších 40 rokov a prepadnutie celého majetku v hodnote 37 miliónov dolárov. Spadá do toho kancelárska budova v Detroite, byty v Los Angeles, Miami, Puerto Rico a Harleme, bankové účty na Kajmanských ostrovoch, kde je zadržaná suma 56 miliónov dolárov. Teraz čelí 70. rokom vo väzení. Lukas sa opäť rozhodol spolupracovať s newyorským tímom. Lukasova výpoveď a spolupráca pomohla odhaliť a dolapiť ďalších 25 organizovaných skupín. Tie už neboli v takej miere ako tá Lukasova štruktúra a celkovo sa podarilo dostať za mreže viac ako 100 ľudí z drogového biznisu. Informácie, ktoré poskytol orgánom činným trestom konaní a prokuratúre, sú tak vzácne a cenné, že mu stiahli trest zo 70 rokov na 6. Konkrétne to bolo na 15, ale po 6 bol prepustený. Zobratý do väzby bol v roku 1975 a prepustený na slobodu bol v roku 1981. Vedel si získavať ľudí. Pravdepodobne tomu v živote najviac pomohlo. A trochu šťastia. Dokazuje to aj kuriozita. Richie Roberts a Frank Lukas sa stali obrovskými priateľmi. Po jeho prepustení v roku 1981 sa už o 3 roky ocitá opäť pred súdom za drogovú trestnú činnosť. Jeho obhajca je Richie Roberts. Ten medzičasom zložil právnické skúšky a tak Franka zastupoval ako jeho advokát. Druhýkrát mu veľmi pomohla Robertsová obhajoba, hrozilo mu viac ako 20 rokov. Nakoniec dostal 7 rokov. Z väzenia vyšiel v roku 1991 a už sa tam nikdy viac nevrátil.